Bezpečnosť a prevencia idú ruka v ruke. Ak chceme mať zdravú a bohatú úrodu, musíme ich aplikovať aj na naše rastliny. Takže lepové dosky sú ďalšou témou, ktorú si spoločne rozoberieme a pozrieme sa na ňu detailnejšie. Poznáme tie žlté a tie modré a plus ešte také špeciálne do čerpníka. Zoli, prosím ťa, povedz, aké sú rozdiely medzi tými dvomi farbami. Tak veľmi jednoducho, sú to národné farby Švédska. Jedna z možností, ale ja si myslím, že najdôležitejšie, že viac rokov skúmali práve tú farbu, žiarivosť, modrú, alebo to je tej žltej, skúšali tam všelaké odtiene, ale toto sa osvedčilo najlepšie, hlavne do skleníkov, proti moliciám, proti vožkám. Tak to znamená, že žlté lepové dosky. Áno. No a táto modrá, to je veľmi zaujímavé, že len pár ľudí to používa, hlavne tí by mali, ktorí majú papriku alebo uhorky vysadené, totiž to tam obyčajne robí veľké problémy strávka. Alebo tí, ktorí kvety robia, čo ja viem, chryzantémy napríklad, obrovské problémy, takže nezabudnite modré. Ale dôležité je, že ako to teda aplikovať, a to je veľmi dôležité, tým, že túto špeciálny lep, jak vidíte, to nie je hociako a hociakým spôsobom sa to odlepuje. Najlepšie je to tak vyvesiť, že keď sú planty, tak stačí to takto nad tými plantami vyvesiť. Ale keď už máme rastliny vysadené, tak bolo by dobré, keby sme to nad tými rastlinami takých 15-20 cm mali a na nejaký ten povrazček to teda pichli a zdvíhali, lebo však to tie rastlinky rastú. Isté. No a keďže tu máme planty a tie vlaňajšie, hvala Bohu, sa naplnili a pomohli tu na v pestovaní, tak jednoducho to môžeme takto vymeniť. No a samozrejme, keď sú tie papriky alebo uhorky, tak tam dajme aj tie modré. V tomto prípade to trošku suplujeme s takýmito maličkými trojuholníkmi. Toto vlastne je veľmi dobré hlavne aj do domácnosti, prípadne aj do obývačky, do čerpníka. Do čerpníka je to, toto je dôležité. Ale práve že, kto má málo tých plant, nie jak tuto, že máme ich dostatočne množstvo, tak keď už má vysadené niekde v okne tieto rastlinky, tak sa oplatí to k tomu pridať takýmto jednoduchým spôsobom, aby sme hneď pozbierali tie potvory, ktoré jazdia okolo. No a keď tam uvidíme, tak môžeme buď zahájiť nejakú ochranu, alebo môžeme spoľahnúť, keď je tam to dostatok, že vlastne to vychytí veľmi, veľmi. Áno, čiže zoľko do istej miery, to je taká signalizácia, to treba povedať, ale ak tých škodcov nie až tak veľa, tak to svojím spôsobom ako keby robí aj tú službu toho odchytu. Supluje vlastne, super. Máme pomáha, čas. Už to pomáha, nie je to iba signalizácia. Dobre, Zoli, všetko dôležité sme povedali, ja myslím, že vieme, o čo ide a že sa oplatí riešiť bioochranu aj takýmto spôsobom, nechemickým, takže poďme smelo do toho. Len to tam vyvesiť včas, nie keď sa už objavili, lebo oni prv zistia tie vožky aj molice, ale keď my ich už zistíme, tak je to už neskoro. Načasovanie je dôležité. Dohodnuté.